Ježiš, si mi tak štíka, alebo čo? No, bude. Už nevlázem. Odlieta nám toho leťák. Bože, ty aké je vedo tam dala? Ale Horika, vidíš? Kto bude ešte jesť? Ja si dám asi za pol hodinku. Umývam! Dneska som umývam oveľa viac ako inokedy. Hej, nie sa to drevo chytí, až nevinde. Áno. Ale už asi minútu. Neviem, aký on je, teraz ti pane na hlavu, mne to rovno najtvali bez buskanače, lebo ty nebezpečná. Píči má ruka, kurva. Toto je naša Ninka. Áno, Ninka pícha do ohníka. Náš biedný ohníček. Jak pekne vidno. Áno, to je Zuzka. Veľkú palicu. A už sa vracá Marta. Áno. Ťahajú drevo. Nižšie. Áno. Čau. Čau. Marta, kuk. Marta, kuk. Ty very sexy. Mňa to bola lavička, ale však nič. Marta má sexy prdelku. Vyzerá jak Adamov rúchu. Či je vinom. Uj. Neberme sa to, ne? Neveskaj. Ty kokos, ide to na mňa. Na mňa? Žolníček sa rozhorieva. Iná do ňoho kopeš. Hurá noha. Tak to si mali vidieť. No to kopla. Horí, horí. Dobre, teraz pekne. Kuk, Ninka, kuk. Daj, Ninka, kuk. No povedz, to hustím. Ty natáčaš? To je teba. Horí.